Weimarských stavačov vzdelávame u nás v akadémii pomerne často. Je to jedno z mojich najobľúbenejších plemien. Max bol pre nás veľká výzva, keďže jeho majitelia sa rozhodli riešiť výcvik už pomerne neskoro. Keď mal 5 rokov, tak k nám prišiel prvýkrát na kemp. Podarilo sa nám začarovať aj takéhoto staršieho psíka? Posúďte sami. Volám sa Matúš Giacko, som profesionálny tréner psov. Moje cesty s Matúšom sa stretli na Instagrame, asi keď som ho začal sledovať prvýkrát. Pamätám si, že zdieľal ho náš Rytmus King. Tam som videl, že cvičil jeho psíka. A tam v podstate prvýkrát som sa stretol s osobnosťou Matúš Giacko. A v podstate vtedy začala naša prvá cesta, kde sme začali sledovať, čo s tými psami robí, ako s nimi vie, ako ich vie v podstate vychovať. My sme mali zatiaľ len jedného psíka, to bol weimarský stavač, ktorého v podstate sme časom dali aj k Matúšovi. Vtedy sme sa presťahovali do v podstate nového domu a zistili sme, že toho psa nevieme mať pod kontrolou. Vyšli sme s ním vonku, ako náhle vyšiel za bránu, ten pes v podstate viac nás venčil ako my jeho, čiže vtedy sme zistili, že tú výchovu sme v podstate za 5 rokov nezvládli, lebo ten pes mal už 5 rokov. A vtedy sme zistili, že nevieme toho psa vychovať, nevieme si ho ustrážiť, nevieme s ním fungovať, čiže bola jediná možnosť ho dať vycvičiť niekde, keďže my sme tú výchovu vôbec nezvládli. Ešte predtým, než sme Matúša spoznali, tak v podstate psa sme mali na výcviku v Košiciach, kde nebudem menovať určite, ale chodili sme s ním na denný výcvik, ktorý absolútne nemal žiaden zmysel a ten pes v podstate vedel tak akurát sadni, ľahni a to bolo všetko. Nevedel sa mi správať na vodítku, nevedel chodiť pri nohe, nevedel chodiť bez vodítka, ako vie teraz. Nevedel absolútne nič. Ten pes nenávidel mačky, ten pes s inými psami podľa toho, s kým sem tam mal problém, sem tam nie. Odkedy sa pes vrátil od Matúša, tak ten pes nemá absolútne s nikým problém, nemá problém s ničím. Keď sme venčili psa v podstate u nás po lokalite, tak ten pes, keď uvidel mačku, my sme ho nevedeli udržať. Po príjazde z kempu bol náš pes zrazu kamarát s každou mačkou, ktorú sme si museli jasné, že natočiť, lebo sme tomu absolútne nechápali, ako ten pes vie vychádzať s mačkou, keď doteraz ich, keby mohol, tak zabije najradšej. Dodržiavanie pravidel od Matúša nastalo hneď na sledujúci deň, keď sme mali psíka doma. V podstate minimálne dvojfázové dlhšie vychádzky sme venovali psíkovi 2 týždne, kde sme sa mu snažili dať to isté, čo mu dával Matúš, aby sa mu to vrilo poriadne do pamäte a myslím si, že ak ukážem niekomu, že viem prejsť aj po hlavnej v Košiciach so psíkom bez vodítka, tak zostane hotový. Lebo každý, kto poznal toho psa a vedel, ako sa ten pes správal, ako skakal na ľudí a ako sa správa teraz, tak je to úplne o niečom inom.